Podpredseda Smeru Ľuboš Blaha reaguje na vystúpenia politikov v nedelných diskusiách. Žiaka totálne uzemnil a obvinil z nehorázných klamstiev, Remišovu zás zosmiešnil. Ľuboš Blaha napísal. Majme pre nich pochopenie. Ľudia na Slovensku sú na dne, podniky zatvárajú, robotníci prichádzajú o prácu. A tak im treba ponúknuť aspoň trocha zábavy, nech poukrejú a tak do telky poslali Remišovú žiaka a stančíka. Najvtipnejšie postavičky slovenskej politiky. Ja som sa dokonca z úst poslanca žiaka dozvedel mimoriadne humornú konšpiračnú teóriu, podľa ktorej som vraj letel do Moskvy na súkromnom triskáči ruského oligarchu. V útorok mu končí mandát, tak ma zjavne divoké sny o lietadielkách a blahovi. V skutočnosti išlo kozmickú loď, ktorú mi požičali mimozemšťania zo spriateľenej galaxie. A pristali sme rovno uprostred Kremľa, kde ma vítal sám Vladimír Putin. A aby som nezabudol, pilotami robili Jurij Gagarin. Ale vážne, takto oni klamú. Úplne hulváta. Do Moskvy som letel niekoľkokrát ako predseda Európskeho výboru Národnej rady. A raz som tam letel prednášať na slávnu vysokú školu. Samozrejme, komerčnou linkou. Žiaden súkromný triskáč, žiaden ruský oligarcha ani Gagarin. Ale žiak v priamom prenose ukázal celému Slovensku, že lož je ich pracovnou metódou. Všade vidia ruských agentov, vymýšľajú si takéto trápne konšpiračné teórie a keď sa ich spýtate na dôkaz, tak hapkajú ako dežino pred školskou tabuľou. Liberáli šíria hoaxy a dezinformácie. Potvrdené v priamom prenose. Ale aj tak bol najkrajší moment, keď uprostred relácie dostal žiak otázku o hľadom daní a jeho normálne že vyplo. Amentma. Niekoľko sekúnd tam len tak zízal na moderátora ako tela na nové vráta. Mozog odišiel na dovolenku, zmizol, nevrátil sa. A žiak tam len civil a civil. To si treba pozrieť. Keby hlúposť kvitla, z uší by mu tam začali rásť muškáty. Ešte lepšiu šou predvádzala Remišová, Veronika z Gurunu. Pred pár mesiacmi vrieskala, že sa musíme okamžite odpojiť od ruského plynu a teraz odrazu plače, že Rusi nám chcú vypnúť plyn. Baba sa tvári, že však vláda ľuďom pomáha, vraj im dala krúškovné. Ona si ani nevšimla, že včera Matovič vyhlásil, že ani len to trápne krúžkovné nebude. Ona žije na inej planéte a spadla z oblakov rovno na hlavu. Oni si proste z ľudí robia srandu. Do relácií posielajú truhlíkov, ktorí nemajú ani šajnu ako pomôcť s ľuďom. Žiak je tým líder SAS pre Krémeše, Stančík sa pomaly dostáva z puberty a Remišová je bábkoherečka na voľnej nohe. Takéto kádre nepatria do telky, ale do cirkusu. A oni ešte majú odvahu obhajovať čurilovcov. Toto je Olano, toto je SAS, že ich hamba nefackuje. Hlavne si treba kopnúť do smeru. Británia je vo vojne s Ruskom a potrebuje na Slovensku bábkovú vládu, ktorá bude poslušne posielať zbrane na Ukrajinu. A tak ich pravicové médiá účelovo škandalizujú opozíciu vrátane Roberta Fica. Je choré, že pravicové médiá v Británii takto kopú do slovenského ex-premiéra. Robert Fico bude opäť premiérom a oligarchovia v Timesoch sa môžu aj 4krát denne hodiť o zem. Zo Slovenska viac nepôjdu žiadne zbranie na Ukrajinu. Žiadne. Slovensko potrebuje normálnu, profesionálnu vládu, a nie pubertálnych šaškov ako sú žiak Stančík či Remišová. Vládu, ktorá bude pomáhať ľuďom. Ešte pár takýchto surrealistických televíznych diskusí a ten kotol vybuchne. Len provokujte ľudí, budete nie z následky. 19. september bude plno.